Kopa svalovej hmoty dnes ovládla Mariánske a Hlinkovo námestie v Žiline. Viac ako tucet najsilnejších chlapov z celej Európy bojovalo o titul Žilinský silák. Ťahanie 8,5-tonového kamióna, dvíhanie 200-kilových betónových gúľ, nosenie drevenej ohrady či 150-kilového meča. Tak toto by si bežný smrteľník asi dovoliť nemohol. Bojovať o titul prišli tí najsilnejší chlapi z celej Európy. Štartovali na svetových pohároch, na majstrovstvách sveta, európskych pohárov, najsilnejší Slovák je tu. Moje výška je 198 cm, v současné době vážím nějak okolo 160 kg a nejlepší výsledky dosahují asi v mrtvém tahu s činkou, kde mám výkon asi 360 kg. Baví ma to proste zdvíhať veľké závažia a ťahať kamiony. Zasúťažiť si však mohli aj diváci. Muži dvíhali do vzduchu vedro s farbou, ženy s ňou utekali na čas. Niektorým nevadili ani podpätky či dlhá sukňa. Súťaž o žilinského siláka vyvrcholí vo večerných hodinách. Vo finále sa stretne 12 najlepších. Zo Žiliny Veronika Chupeková, televízia Markíza. Staňte sa aj vy reportérmi televízie Markíza. Posílajte nám tipy, námety, ale aj fotografie a videá. Sme tu pre vás. 0915 100 100 alebo somreportér@markiza.sk. Staňte sa aj vy reportérmi najsledovanejších televíznych novín.